Čaute, z mesta Angele sme sa premiestili na ostrov Bantayan, ktorý je maličký ostrov, 10x10 km, respektíve 100 km štvorcový. A chcel by som vám najbližšie vlogy ukazovať nielen tento ostrov, aj okolité ostrovy. Je tu veľa lokálnych chudobných ľudí, ale majú tu nádhernú prírodu a nádherné pláže. A na tomto ostrove je dokonca evidovaný každý jeden turista, každý jeden nefilipínec. A je nás tu dokopy 70, z toho 7 Čechov a 2 Slováci. No a ja vám chcem ukazovať, ako tu ľudia žijú v najbližšie vlogy. No a my si ideme teraz kúpiť niečo na pitie. A toto je spôsob, akým sa tu budeme prepravovať. Skúter, ktorý sme si prenajali. Plánujem si prenajať na mesiac skúter, zatiaľ tento zdestujem, uvidíme, že či poslúži a či si zoberiem na mesiac tento skúter, aby som vám poukazoval tieto okolité ostrovy. Treba nejaké občerstvenie si kúpiť, aby som mal čo piť. How much? 15 pesos. Tá voda stala 15 pesos, ináč máte tu aj takéto možnosti prepravy. Oni to volajú tricycle, alebo bicykle, alebo ja neviem čo. Jednoducho vás tu budú voziť. Dá sa to nazvať ako turistický ostrov, keď je tu 70 turistov a z toho tých 70 ľudí tu možno 60 žije dlhodobo, že tu majú kúpený dom alebo dlhodobo v prenajme. Podľa mňa nie. Je to vlastne skutočný filipínsky vidiek. Tu máte jeden z domov. Presunuli sme sa trochu ďalej po ceste a oni tu majú veľmi veľa škôl, čo si všímam, a tie školy vyzerajú všetky v podstate rovnako. Hej. Basketbalové ihrisko je takmer všade, respektíve úplne všade. Skromná škola a na každom ihrisku takmer vždy hrajú deti basketbal. Dnes je sobota, čiže dneska sa nevyučuje. Tu môžete vidieť názov tejto malej dediny, kde sa nachádzame. Volá sa to Mai Malbaco, respektíve je tu napísané Mai Malbaco a Malbago je táto dedinka, ktorá tu práve začína. Mám bojovú úlohu, musím nájsť práčovňu, mám tu nejaké veci na pranie, takže musím si zase opäť raz vyprať. Ale je tu slabý signál, čiže musím sa premiesniť, kde je signál a kde si vygooglím, kde sa nachádza práčovňa. Pomenám. Hľadám laundry, zatiaľ mi nič nenašlo, neviem, či je to kvôli tomu slabému signálu 3G. A som sa premiesnil ďalej, máte tu elementary school, čiže základná škola. A hneď oproti cestu je rodinka, ktorá žije v slamenej chatrči, tam vzadu je búvol. Často to tu majú tu aj často kozy. A tam je celá taká väčšia rodinka. Môžete vidieť, že to tá chatrč je jediné ich miesto, kde asi bývajú ich aspoň 15. No. Že sú tu také aj chudobnejšie rodiny. Ako. A tu majú prádlo, ktoré je vyprané prádlo a ja potrebujem to isté, aby mne niekto vypral prádlo. Už strácam slova, jak dlhšie nie som na Slovensku. Tu ju zbiera odpadky. Vedľa mňa je kohútik v takej malej klietke a je vzrušený, lebo konečne získal nejakú pozornosť počas dňa. Takýto rozostávaný domček, v ktorom zrejme niekto aj tak býva a živí sa a prepravuje zrejme takýmto tricyklom. Ale ja po... Áno, kohút. Zrejme sa pôjdem tuto niekde spýtať, tam je kohút, jak tam stojí na tej tyči, jak pán. Všimajte, máte tu rôznu zmesku, jaký krásny veľký dom, no a oproti hneď rozbitý. Pôjdem sa niekoho spýtať, kde tu je to laundry, lebo takto čakať a každých metrov hľadať signál, to je o dušu. Kurenze. A kohút. Oni majú rádi pozornosť, tieto vtaky. Skúsime ich nejak pobaviť. Nič? Nič. No. Poďme hentam. Tu vyzerá, že byť nejaký obchodík, tak tam sa aj rovno spýtame. Za týmto mohutným, krásnym domom. Hello, do you know where can I find laundry? Laundry. Sa basi. Sa basi.
This way? Yeah. Okay. Far? Yeah. 1 minute, 2 minutes? Maybe 2 minutes. 2 minutes? Okay. Okay, thank you very much. Thank you. No, takže 2 minúty týmto smerom. Inak Filipínci vedia oveľa viac anglicky ako Kambodža, Vietnam či Tajsko. Sú to v podstate najlepšie hovoriaca krajina, čo sa týka angličtiny. V tých posledných štátoch, čo som bol. Ja možno, že nejakí Korejci budú vedieť lepšie. Možno Singapurčania alebo také nejaké iné štáty z tejto juhovýchodnej Ázie, ale z týchto posledných štyroch, kde som štátov, kde som bol, určite Filipínci vedia najlepšie anglicky v priemere. Jednoznačne. Pok. Táto cedula tu hovorí o nejakých štatistických dátach školy. Čiže koľko má metrov štvorcových, koľko je tu detí, chlapcov, dievčat. V triede od 1 až po 4 chlapcov, dievčat. Čiže chlapcov je 212, 194 dievčat. Chlapcov je viac ako dievčat, sa zdá, že sa rodí. A tu niekto si suší prádlo pod stromami. A my ideme ďalej touto džunglou a týmto vidiekom. Sadnúť do tejto kaviárne o chvíľu, na také hodinku, dve. Pôjdem tam strihať vaše vlogy. Chcel by som vám ukázať túto cukráreň, bakery. Cukráreň, to je skôr pekáreň, tak poďme na to. Ja som si tu obľúbil taký jeden zákusok. Aha, aké sú šťastné baby, že sa ešte on. Hello. Yeah. Can I have this too? Ješa, tak sa smejú. Hello. This chocolate. Why? Why love? Tu chocolate van, tu. Yeah. Všetci sa tu smejú, neviem prečo. Same baby sú tu, mladé, staré, staršie. I will eat here. Oh yeah, thank you. Pozrite sa. A tá cena, to odpadne ťa, aká cena. Abo otestujem aj tento blondiavý. Dám si asi aj blondiavý. And one this white. One, yeah. Oni majú tiež čokoládový, jak ja. Tajská pekáre na ostrove. Jaj, ale mám zase iba 17 eurovky a to oni z toho nevedia vydávať. 17 eurovka je najväčšia bankovka, čo tu majú. Kúrne. OK. I put here. And how much is it? 18. Oh, wow. Enough, I need to. Good. You have changed from 1,000? No? Yes, sir. Yeah? Okay. But I can help you count your coins. Because I have only like this, yeah. Why you want to this? Why what? You're from food. Yeah. No, okay. No wallet, only pocket. How about drinks? Soda. What is it? Soda, what is it? Mirinda, the Fanta, yeah. Mirinda. Ciao. Hello, where are you from? I sit here, okay? Okay. Psi sa prišli na jesť. A tento je úplne zničený. What? You from here? Are you from here? You born here? Batayan. You born in Batayan, eh? You go to high school?
College. How old are you? 20? 20, okay, okay. So you have college here, right? But not university? You have university here? Really? Oh, okay. Where are you from? What do you think? Close. Czechoslovakia. Slovakia. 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 What do you think? You look 49. 39? Yeah. Almost there. Yeah. Okay. So, why are you here? I mean, what is your visitor? Just, yeah, visitor, just travel and, yeah. So, are you single or no? Single. Oh, no. Which one's my girl? I don't know, I have no time for... That's so easy. Yeah. That's true. And you're all single? Single, not the person. Yeah, how? Except here. We're all single. No. Very hungry dog. You're a blogger or? Yeah, but for my country, small country, so not. It's in my language, you know. Ah, tak sa fotíme. Oh, again. Okay. Because I don't really know how to selfie, group selfie. Thank you. Welcome. Chceli sa odfotí. Tak ideme, je tu dosť, jak by som to povedal, busy. Každý tu niečo robí. Aha, tam idú piati na motorke. A ináč tento zákusok stal 6 pesos, čo je toľko to euro. Hej. A tento tuším tiež, tak idem ešte ochutnať tento. Veľa múk tu je, musím to rýchlo zjesť. Málo rúk mám, potreboval by som aspoň 3 ruky ešte. Najviac chorý pes, aký som kedy videl, taký špinavý. No ne. Chcem mu ešte trochu dať, ale on to tak rýchlo skúsne vždy. Skúsne vždy. Sir, can we do it again? I'm so blind. Okay, okay. Or I finish this and then? Okay, no problem. Because I have dirty hands, you know? Yes. Yeah. We go here then. Pozrite, aj krvavé one má, ja sa obojím poškrapkať. V kursách sú choď, nemám špinavé prsty, mám, nemám jak jesť. Come here. Aby to neurobil bordel. Nejak sa oblizuje. Chutí mu to. Very hungry dog. Yeah. But it's good. But I need to, you know? To je tiež fajn, ale už musím chudnúť. Tak ja dajte, komu to hodím. Dám to tomto psovi, ktorý... ktorý s tým narobí. Pozerajte. Veľa ľudí tu je. Že boli tmavé obrázky, tak ideme sa ešte raz fotiť. Hi. How to say? Ahoj. I think the runner just tonight. In Polish. It's a video. Oh, I'm so fat. Tejto malé roztomilé kavernu a teraz čakajú 2 hodiny strihania. Si dám kávičku a tuto si idem strihať váš vlog z Angeles, ktorý dneska zverejníme. S takýmto výhľadom.